PLT 400 má veľké využitie v našej firme, ktoré nám uľahčuje prácu, nakoľko nemusíme čakať na geodetickú firmu, ktorá nám príde zameriavať body. Môžeme si ich zameriavať sami, tým pádom nemáme žiadne prestoje a môžeme pokračovať ďalej v práci. Dobrý deň, moje meno je Štefan Čepela, pracujem v spoločnosti Promont v pozícii stavby vedúceho. Firma Promont sa zaoberá návrhom, výrobou a montážou oceľových konštrukcií. Dlhodobo spolupracujeme so spoločnosťou Hilti. Urobili nám promo na tento stroj. Práca s týmto strojom je veľmi jednoduchá. Po zaškolení pracovníkom Hilti necelé 2 dní vieme so strojom pracovať samostatne. Tento stroj plne nenahrádza geodetov, nevieme to zamerať od začiatku, ale tým pádom, keď nám geodetická firma príde a zameria nám 3 body a máme svoj výkres načítaný v tomto stroji, tak už vieme pokračovať sami. PLT 400 by som odporúčal každému, kto robí stavebníctve, pretože má širokospektrálne využitie a každý, komu záleží na zníženie nákladov a priestorov, by si mal vyžiadať predvedenie tohoto stroja.